Útorkový druhý hrací deň 5. týždňa priniesol množstvo zaujímavých kuriozít, no najmä skvelé zápasy spolu so skvelým diváckym publikom. Prvý zápas medzi rýchlymi šípmi a hráčmi z týmu Tučniakov ukazoval od začiatku veľkú opatrnosť na oboch stranách. Víťazstvo sa podľa typovačky očakávalo od Tučniakov, ktorí ale, kuriózne, v 3. minúte inkasovali ako prvý. Odpoveď na seba nenechala dlho čakať a už o necelých 30 sekúnd zásluhou Lukáša Fúrku bolo vyrovnané. Do konca polčasu už nepadol žiaden gól. Hlad po víťazstve ale bol na oboch stranách. V druhom polčase sa vreco s gólmi roztrhlo a v priebehu 2 minút Tučniaky nastrieľali 3 góly. Rýchle šípy si dokázali dvakrát odpovedať. Tučniaky si ale víťazstvo uistne nechali a napokon vyhrali 8-3. Bol to náročný zápas v prvom polčase. Nehrali sme svoju hru, nehrali sme to, čo sme chceli. V druhom polčase sme trošku začali hrať to, čo sme si hovorili pred zápasom. Tá hra konečne vyzerala tak, ako by mala vyzerať. Hrali sme trošku Dinosauri dali ďalší gól. Hrali sme lepšie takticky, začal možno taký náš jeden z najlepších výkonov a odrazil sa to na výsledku. Začalo sa nám padať. Presne tak, rozhodne efektivita zakončenia. Ide o tímovú hru a to nás... Mali sme skvelý fanklub dnes. V poradí tretí zápas medzi Slepačím tímom a GMA Bulls priniesol zápas bohatý na akcie hráčov GMA Bulls, ktorí predvádzali jednu krásnu akciu za druhou a súperovi nasúkali 10. Slepačiemu týmu ale nemožno odoprieť veľkú snahu, vďaka ktorej strelili 2 nečakané góly. O najzaujímavejšie momenty sa postaral v poradí druhý zápas, ktorý doposiaľ v sezóne nemal obdobu a priniesol až za najzaujímavejšie vyústenie skvelých kombinácií, obetavých výkonov a najmä srdiečka v hre. Málo ľudí očakávalo, že v zápase medzi silným tímom The Newcomers a dinosaurov v chladničke budú dinosauri viesť už v 2. minúte a v zápätí hneď aj o 2 góly. Ich súper do konca polčasu stihol vyrovnať a aj mal viacej striel na bránu. Skvelá obrana dinosaurov ale góly nepustila. V druhom počase po kurióznych momentoch strelili hráči The Newcomers gól, na ktorý ale vedeli dinosauri odpovedať ďalšími 2. Hráči týmu The Newcomers napokon po kurióznej a hraničnej situácii vybojovali na záver remízu so stavom 4-4. Pre tým dinosaurov aj remíza bola malým víťazstvom a po zápase mali rozhodne dôvod na radosť. Ja som rád, že som dal 2 góly a dneska sme si dali aj timeout konečne v tejto sezóne, takže som spokojný s priebehom zápasu. Som rád, že sme dnes remizovali, aj napriek tomu, že sme remizovali, lebo veľmi sme znervoznili nášho supera a celkovo to stmelilo náš tým, takže je jedna veľká radosť z celého zápasu. Užili sme si to. Výsledky zápasov možno vidieť v nasledujúcom prehľade.